Puszczaj kosaczku! Możesz! Pozor! Palenky dosť. Počúvaj, vyber to von. Potom sa okuliare mu dajte. Mám. No. Mio, To je... to Mio je. Ešte vyber. Nie skáď, lebo tam je sklo. Ja sa mi dojedam, tam je sklo. Počkaj, koľko je bolo. Dodo je nažavený, nechajte ho. Ale daj pozor, no. Pozri, koľko tam je. On už skákal, jak rady. Mačko, Plavčík, kde je plavčík? To je plavčík. Jebe, plavčík na dovody. Plavčík do vody plavčík. Vypadni. Ale počkaj. Čáči si moncerka, to však si robil údržbu. Robia údržbu bazéna, nie? Ale sa sami ono. Kde máš vodu? Vyšucho sem. A to je hlboké, ti kop. Počkajte. Treba to zobrať. Vyhodíme to a potom skočím. Potápači sú už tu. Potápači. To sú potápači z povolania. To je záchranka, si to pili. To ja si vás natáčam. To sú moji žiaci. Pozni. No. Chlapec mi je tam, Záchranka. A kde robí? kúpka tam dať hore. Nie, vieš to. Aha, už má. Všetko je, hej toto. Posledný, to je posledný. Miko tam robí. A Jano, Miko a No Joni. veď tam akurát, teraz bol tu, to Taký poznal. má sestra, ako moja sestra. Počkaj, toto ide, aha. Jeden takýto veľký. Pozeraj. To už sa neuzýva, čo? 6 bodov a 6 aj von. Nepočujem! Miro, pusti doza. Nepočujem! Miro! Dajte mu tam kačičku. Ešte je tam. A ďalšiu bombu. Bombu. Kotmelo! Kotmelo! Pozor, Hadia, pozor. Pozor! Pohárik si nenašiel. Pozor toto! Daj šiško. Kotmelo! Dobre. Hladové medvede! Vrkole čisto.